IC vlaky štátnych železníc na hlavnej trati medzi Bratislavou a Košicami zatiaľ nepribudnú. Ministerstvo dopravy chce ešte analyzovať, ako by ICčka mohli fungovať bez strát. Presný termín, kedy padne finálne rozhodnutie ohľadom IC vlakov, zatiaľ nie je stanovený. Na hlavnej trati tak ostávajú len rýchlovlaky RegioJetu. Tie budú mať od zajtra menej zastávok. Na trati probíhá intenzivní modernizace, což znamená, že vlastně ta trať má omezenou kapacitu a právě bohužel z toho důvodu nebylo jiné řešení, než to, že vlaky na trase Bratislava-Košice nebudú zastavať po Považskej Bystrici a niektoré ve Štrbie. Cestujúcim, ktorí sa presúvajú zo západu na východ, pomôže zatiaľ ústna dohoda súkromníka so štátnymi železnicami. Ak bude večerné ICčko RegioJetu meškať, regionálny expres, ktorý pokračuje do Michaloviec a Humenného, ho v Košiciach počká. Najviac však 11 minút. Snažíme sa vybalansovať záujmy aj tých diaľkových cestujúcich, aj tých regionálnych cestujúcich. Modernizácia trate v okolí Žiliny sa dotkne aj vlakov železničnej spoločnosti. Niektoré osobné vlaky a regionálne expresy budú nahrádzať autobusmi. Ktoré vlaky to konkrétne sú, sa mení každý týždeň, preto cestujúci, ktorí teda cestujú regionálnymi vlakmi zo Žiliny smerom na Trenčín, by mali sledovať internetovú stránku našej spoločnosti, kde bude presne vypísané, ktorých vlakov sa to dotýka. Cestujúcich v diaľkových rýchlikoch medzi Bratislavou a Košicami sa prestupy do autobusov týkať nebudú. Pripravení by však mali byť na meškania. Modernizácia v úseku Dolných Hričov Žilina bude pokračovať až do 8. decembra. Železničná spoločnosť posilní počas leta dopravu vo Vysokých Tatrách. Každý deň pridá 8 zubačiek zo Štrby a 4 električky z Popradu na Štrbské pleso. Ranné vlaky RegioJetu z Komárna do Bratislavy budú ponovom zastavovať aj v Kvetoslavove a Miloslavove. Železnice už teraz pracujú na zmenách, ktoré začnú platiť v decembri. Návrh grafikonu na budúci rok môžu v najbližších týždňoch pripomienkovať vyššie územné celky či starostovia. Kristián Čekovský, RTVS.